Dedina Šrí Junka v Itahari sa nachádza 520 kilometrov od Katmandu, hlavného mesta Nepálu. Most, ktorý hral ústrednú úlohu pri riadení dopravy v dedine, sa zrútil kvôli extrémnym zrážkam a v dôsledku toho mali dedinčania veľa problémov. Predsedníčka Zhang Gilza medzinárodnej nadácie We Love You sa dopočula o žalostnej situácii v Nepále a usporiadaním koncertu Nového života zabezpečila finančné prostriedky na obnovu zaplavenej oblasti v Nepále. Darovaný fond, ktorý obsahuje lásku predsedníčky Zhang Gilza, bol rýchlo doručený do poškodenej oblasti v Nepále. Most, ktorý spája dediny, bol postavený s úprimnosťou predsedníčky Zhang Gilza a členov We Love You a bola zorganizovaná slávnosť dokončenia mosta. अत्यन्त नामअनुसारको We Love You फाउन्डेसन अब मित्रताको मितेरीको पुल भयो यो हाम्रो सहकार्य We Love You फाउन्डेसनसँग दिगो रहन्छ। हामीले भोलिका दिनमा पनि यसरी हातेमालो गरेर अगाडि बढ्न पाऊँ। Medzinárodná nadácia We Love You bola ocenená za svoje úsilie o rozvoj dediny a dostala ďakovný certifikát od starostu mesta Itahari v Nepále. Medzinárodná nadácia We Love You, ktorá prináša svetu nemennú matkinu lásku, bude podľa vôle predsedníčky Zhang Gilza naďalej pomáhať našim susedom v ťažkostiach a útrapách.